otváram našu ustanovujúcu schôdzu. Mám tu hneď na úvod taký bod. Pán kolega, tu si sadnite. Sem si sadnite. Prečo ste nepotvrdili účasť? Vy ste mi mali potvrdiť účasť. Na tom krste všetci potvrdíte účasť, áno? Aj vy potvrdíte účasť. Ale postavíme sa, poďme. Úctu vzdáme. Začnite. Začnite. Začni ty. Tu si vykáme. Chceli ste odstup, máme odstup. Vykáme si, áno? A preto hudba hraj, hudba hraj, hudba pekne hraj. Ešte. Hudba hraj, hudba hraj, hudba pekne hraj. A tú kameru tam, to ja zavolám políciu. Toto je tajné. A týmto schodzu uzatváram. Lebo ste mali pozdravu. Konec. Zdravíko. Podmienky spárov, zaplatí sa.